Zapustila som korene do slovenskej pôdy. Je mi tu dobre. Odolávam všetkým nástrahám, ktoré na mňa príroda chystá. Nespáli ma mráz. Silné dažde ani vietor ma nezlomia. Zatnem sa a vydržím. Môj pestovateľ vie, že je na mňa spoľahnutie. To on si ma vybral a ja mu za to budem oporou. Keď sa o mňa stará, cítim sa ako rastiem a silnem. Za každú chvíľu, ktorú mi venuje, sa mu viem odvďačiť. Som pripravená na čokoľvek a stvorená k tomu, aby som dávala to najlepšie zo seba. Prinášala radosť zo spoločných dní, ale hlavne radosť z úrody. Prežite radosť z úrody aj vy. Repka Edekalb.